Pozeráte sa na jeden v súčasnosti z najkrajších klasicistických kaštieľov na Slovensku, ktorý sa nachádza v krásnej nad Hornádom. Štvrť storočie chátral. Vďaka neziskovej organizácii sa ho podarilo ako jeden z investičných projektov EHMK zachrániť a od 15. septembra 2013 je sprístupnený verejnosti. Disponuje napríklad i bezbariérovým prístupom, takže výstavy či koncerty si môžu prísť pozrieť aj vozičkári. Viac už dnešná rozšírená reportáž. A od 15. septembra 2013 až do dnešného dňa, čo sa zmenilo, je to, že objavujú veľa ľudí, veľa ľudí z Košíc, z Rožňavy napríklad počas Košickej noci múzeí a galerii a takých ľudí, ktorí bývajú možno aj na Talinskej Stalicovej, ktorí mi povedali minulú sobotu, že niekoľko rokov tu stade chodili na bicykli a oni nevedeli, že tu nejaký kaštieľ existuje. Nech sa páči, vítajte v kaštieli Krásna. Nachádzame sa teraz v kryštálovej sále, ktorou hlavnou dominantou je kryštálový luster od Benátok z oblasti Murana. Myslím si, že je nádherný, aj preto sme pomenovali túto sálu takto vznešene. A 11. maja tu bol koncert Slačikového kvarteta Lenard s výbornou akustikou, 80 ľudí tu sedelo a boli nadšení. A ten luster, bolo ťažké získať ho? Ten luster vďaka prostriedkom Európskej únie, ministerstva kultúry, štátneho rozpočtu nebolo ťažké získať. Samozrejme, museli sme ho objednať a čakali sme na ňo niekoľko mesiacov. Nachádzame sa v Bielej sale a to z toho dôvodu, že aj klemby a aj tá výzdoba je ladená do biela. Je to jedna z najkrajších miestností kaštieľa. Klemba je z roku 1653, ktorá je postavená z tehal, ktoré sú postavené kantom. A keď si predstavíte, na tejto klembe bola plastická výzdoba. Posledná časť púsok sa zachovala tam v tomto rohu. Za socializmu súdruhovia rozhodli o tom, že nie je to dobré, nedobrá výzdoba. Všetko osekali a reštaurátori pracne, milimetr po milimetri museli túto nádheru objavovať. V súčasnej dobe prebieha tu výstava plastik rómskeho umeleckého rezbára Ondreja Gadžora, ktorý bol 11 rokov pomocníkom a žiakom Vojtecha Lefflera. Máte možnosť vidieť 80 predmetov alebo prierez jeho tvorby od začiatok až po koniec, lebo minulého roku vo veku 57 rokov tento autor zomrel. Aj týmto spôsobom pozývame sem do kaštieľa? Samozrejme, všetkých vás pozývame, všetkých divákov, lebo si myslím, že ten vrchol tvorby pána Gadžora, ktorú vidíte tu v tých soškách, takých pozdĺžných, je veľmi pekný a hodnotný. Celý tento projekt Európskeho hlavného mesta kultúry, aj finančné prostriedky boli určené na to, aby sme tu mohli usporiadavať kultúrne a spoločenské podujatia pre širokú verejnosť. To znamená od koncertov Slačikového kvarteta, od jazzových koncertov, od rôznych výstav. Máme tu výstavu tých plastík, chystáme v júni výstavu obrazov, bola tu výstava párnych rušňov z Haraburdia. V podstate vždy sa snažíme každý mesiac túto výstavu zmeniť, obmeniť a ponúknuť ľuďom hodnotné umenie a kultúru. A ak by si chcel niekto, povedzme, prenajať na určitý čas nejakú miestnosť, dá sa to? Samozrejme, že dá sa to. So súhlasom ministerstva kultúry vieme prenajať jednu miestnosť, ale vieme prenajať celý kaštieľ. V 17. storočí Meškovci dali urobiť klemby na celom kaštieli. Pristávali do tvaru, teraz má kaštieľ pôdorys tvaru tlačeného I, predtým mal pôdorys tvaru tlačeného Z a dotvorili vlastne symetricky tieto časti. A tu, kde sa nachádzame, bola súkromná kaplnka Meškovcov, kde mali súkromné bohoslužby, modlitby a používali tieto priestory na duchovné účely. Keď si sadnem do kaviarne a beží tam prezentácia tých fotografií, tak určite človek, keď sa vráti do minulosti, tak má zimomriavky, alebo keď si predstaví, že čo tu bolo, že ten kaštieľ každú chvíľu mohol spadnúť a neostalo by z neho nič a aké priestory teraz ponúka, tak myslím, že to je zázrak. A určite máte aj spätnú väzbu od ľudí. Ocenili to?
A myslím si, že ľudia to ocenili, áno, určite, preto, lebo keď sme otvárali kaštieľ 15. septembra a bolo tu 2000 ľudí, ktorí chceli vidieť kaštieľ po 25 rokoch, a keď sa postavili do kryštálovej sály a spomínali, keď chodili tu do školy a že tam bola telocvičňa, tu bola zborovňa, tu sedeli v laviciach a zrazu tie priestory nadobudli úplne iný charakter na vážnosti, dôstojnosti, tak niektorí mali aj slzy v očiach. Končíme prehliadku kaštieľa pod zemi. Celý kaštieľ je takto podpevničený s takýmto nádherným stropom z druhej polovičky 16. storočia. A keď si môžete všimnúť, ešte v tom strope sú kúsky dosák starých od konca 16. storočia. Takže je to veľmi hodnotný priestor. Ďalšou jeho výhodou je to, že ako ste si všimli, vonku bolo strašne nám horúco. Tu je príjemných 20 stupňov celý rok. V podstate táto teplota sa nemení, takže vieme podúknuť tento priestor s takýmito klimatickými podmienkami návštevníkom, ľuďom, kde sa určite uverím, že budú dobre cítiť. Mali sme tu piatok jazzový koncert, kde tu bolo 200 ľudí a bavili sa úžasne. Stojí tu za zmienku tieto také kúsky z výzdoby z fasády, zo severnej fasády. Je zaujímavosťou to, že myslel som si, že sú nejakým spôsobom hodnotné, že to robil nejaký umelec, ale a reštaurátori a pamiatkári mi povedali, že v tých časoch, v tom 18. storočí vlastník kaštieľa hradu prišiel do Viedne na cisársky dvor, kde fungovala manufaktúra, zobral do ruky katalóg, ukázal, akú výzdobu chce na kaštieli a takú výzdobu mu robili. Takže tieto staré, poškodené veci sme nedali do podzemia a hore tie veci, ktoré, alebo tie prvky, ktoré sa dali zreštaurovať, sme zreštaurovali a tie, ktoré sa nedali, už boli zničené, tak sme vyrobili to istou technológiou, s tou istou materiálu na novo.